Predstavujeme vám Safety, náš najnovší ventilátor, ktorý bol od základu prepracovaný. Počnúc inovovaným vysokoúčinným bezuhlíkovým motorom, ktorý dosahuje až 1450 otáčok a umožňuje špeciálne tvarovaným lopatkám dosiahnuť vzduchový výkon 19 kubických metrov za minútu. Vďaka laboratórnemu testovaniu a iteráciám konštrukcie sme dosiahli doteraz najúčinnejšie prúdenie vzduchu. Výsledkom je prúd vzduchu, ktorý sa pohybuje oveľa rýchlejšie a na väčšiu vzdialenosť. To všetko pri nižšej hlučnosti. Naše nové oscilačné motory umožňujú vertikálny pohyb 65 stupňov a horizontálny pohyb 120 stupňov. Vďaka ich kombinácii sa ochladený vzduch dostane do každého kúta v miestnosti. Vylepšené ovládacie prvky umožňujú pohodlné nastavenie funkcií prístroja. Všetko môžete ovládať priloženým diaľkovým ovládačom, ktorý je viditeľný aj vo tme. Vďaka unikátnemu konektoru premeníte ventilátor zo stojanového na stolný. Tým zaistíte jeho bezproblémové umiestnenie kdekoľvek vo vašej domácnosti. Safety. Tichý, jemný a výkonný.